úplne zmenilo. Allahu Akbar! Takže čaute ľudia, to je Crafterkové studio a dneska konečne pri ďalšom videu. A dneska to bude Minecraft opäť, moje najlepšie video. Ale teraz už nebudem mať iba ukážka alebo akú postavu, a teraz už začneme normálny let's play. Takže vybral som si Assassina, to si nevšimajte, lebo s Optifineom tu bugu sa pár rastlín, tak som si musel zobrať taký špeciálny modpack, že mám tu to modpacku, toto jak sa volá, že mám veľa itemov, ale to mi nič nedáva. Takže teda tu dúfam, že prežijete. A takže nebudem to zdržovať, a my si môžeme rovno zahrať. Ako môžete si všimnúť, mám level 1, v ktorom modré mana, toto červené HP, mám 10 srdiečok a tu sa si budem expiť na koňovi. Som Assassin. Niektorí tiež písali, že mám byť Assassin, tak, ale je tu taký tiež nováčik a proste ideme na to. Questbook. Tu mám nejaké questy. A najprv nem tu. Konečne si sa zobudil, každý hovoril, každý niekde išiel, čo? No, toto je ako ďaleko ako môžeme, proste, tak, proste, že máme ísť za kráľom. Tak to je Ragny, touto cestou. Si nám dal Elik, či čo? Dobre, počkajte, right? Neviem čo to je, ale... Aha, dobre, že môžeme odomknúť nové spely. Tak ja si to ešte zatiaľ... Tamto tam hore to si nevšimajte. Dôležité sú tie HP hore, dobre? Počkajte. To je taký super útok. Dobre. Tak zo sliepky dostávame emeraldy a teraz sa mi zdá, že v minulej verzii, lebo bolo veľa updateov, tu bol nejaký obchod. Ale to sa tak fakt pekne zmenilo. Wow, ináč to bolo ešte škarečie. Tak ideme na to. Mimochodom na magovi som 66 level. Lumberjack, čo? Taký tu nebol. Čo chceš? Aha, dobré. Aha, že máme ísť za cestu a tam bude ten hrad. Takže ja idem ďalej a po tejto cestičke by tu mal byť ten. Tam je taký hráč, ako sme videli. Aha, tu stretávame proste ľudí, ktorí nám hovoria, že tady máme ísť. Že toho sa tiež nebudeme pýtať. A on je už tretí level. Aha, on je už tretí level, tak potom tu sa môžeme asi expiť, tak ja by som išiel tak aspoň zabiť nejaké to prasiatko. Som Assassin. Aha, dobre, takže ideme ďalej. Bohužiaľ, tady sa asi nedostaneme, takže idem sa radšej spýtať, či nemá nejaký nápad. Hej, máš nejaký nápad? Dáke zlé kreatúry to zničili a že na sever, že, počkaj, kde je sever? Kde to píše? To je jedno. A že tento strom vyzerá, ako keby išiel spadnúť. Mali by sme mu dať nejaký push. Wow, to je epické. Nie, nechcem. Ja mám svoj guild. A tak prešli sme stromom a ideme tu. A zničíme prasa. Už sme skoro v Ragni, vydržte. Počkajte, Armor Merchant. A máme prvú helmu, ktorá nám dá 3 HP. Tak sme tu. To keď sa dáva tak, niekedy tu boli skiny z armory, ale teraz to je normálny armor. Oný. Že táto jaskyňa je celá toto, že... Hej, že už mám helmu. To mal by ma pustiť, keď mám helmu. Dobre. Takže sme tu už za chvíľu budeme level 2. To je Undead Miner. Ideme na ňo. No dobré. Dúfam, že tento modpack nie je na to nič zlé, lebo mám aj tu aj také špeciálne mody, ale nepodporujme to hru nič. To sú také ako custom neposty, čo iba na single player môžem využiť. Yes! Takže 2 skill pointy. To mám tu. A môžem si dám si určite sílu a
obranu. Koľko tu mám také ostatné veci. A počkať. Kričí o pomoc. Pomôžeme mu. Jej. Už pomohol. Ahoj. Poď za mnou. A teraz mi asi pomôže. To sa úplne zmenilo. Allahu Akbar! A hajzlí, škaredy, fuj. IP máte v popisku, keby niečo. A ideme na to. Ua! Dobrá, no. Tak ja som očividne umrel. Počkaj, ja som umrel už v prvom? To nemôže byť možné. Ragny. Konečne moje rodné mesto. Welcome to Ragny. Počkajte, tam Strange a Strange, budem silák. Takže soul pointy sú, mám ich 8 a to si budem aj niekedy získať, celé, že maximum je 15 teraz a keď umriem, uberú sa mi 2, ale keď prebehne deň a noc, že bude deň, tak sa mi zase jeden prida, ale keď budem mať 0 tak a umriem, tak mi dropne inventár, teraz mi nevydropuje inventár. Takže nebudem mať žiadne veci a preto keď budem mať 0, tak by som mal prestať hrať. Akože keďže sme v Ragny, už to vidíte, už to tu nie je. Tu budeme pomerne dlho až do levelu 10, takže ja si idem asi kúpiť nejaký armor. Vlastne armor merchant. Či ak sa to vyslovil merchant. Všetko pre level verky. Počkaj, toto máme a koľko 5 emeraldov. Super. Sa cítim ako nejaký profík, už 20 healthov, ha. Nič. Ešte čakneme weapon shop. Tam, kde sú zbranie, ja mám ešte len tú základnú, 3-5. Máme vymyslieť toto. Tu môžeme niečo predať. To nechcem, čo stojí, potrebujem ako weapon merchant. Takže to je moja práca, syna sa mi zdá a 3-5 level 6, ale kúpim si to. Takže nezostáva nám nič iného ako expice alebo robiť questy, tak ja si idem robiť quest. Tento tu je dobrý quest, ten poznám. Tak som pri ňom, on hovorí, že proste, že zobrala manželka, že proste mal pre manželku proste nejakú požiada o ruku, ale nie manželku, proste frajerku, lebo ešte ju nemá, proste potkan mu zožral prsteň a on chce od nás naspäť. Mimochodom viem, že tam je lučestka, ale nechce sa mi tam chodiť. Takže tu sú ako potkania a my budeme teraz killovať, dokým nespadne prsteň, sa mi zdá. A v tejto trave ich nevidno, ani neviem drop, takže to je úplne blbé. Aha, mám wedding ring. Tak to bolo ľahké. Že to nie je washer, že na to nie je prsteň. Takže my teraz máme ísť do jaskyne, kde je taký bozrad. Potkan boss. Aha. Easy. Uvoľnite mi miesto. A čo ty, potkan? Toto je ten Giant Raid. Tak dáme ho. Potrebujem môj spell. Nie! Som späť konečne. Trvalo mi to dosť dlho, kým som tu prišiel. Ale umiem. Dobré, už mám... Yes, level 4 mimochodom, ale ešte sme ho stále nezabili. No, ten spell ho dosť zabíja. Už ho skoro máme. Yes! Wedding ring. Tak plus 10 HP.
Máme to. Yes. Mám si dávať pozor, že bude za chvíľu, že niekedy mám ísť do Detlasu, tam je od level 10 až. Takže máme 27 minút a ešte si dám Strange a dáme si inteligenciu. Menej mana bude nám stať všetko. No a teraz, toto by bolo všetko, ak sa vám video páčilo, tak dajte like, lebo mal som hrozné problémy ešte pred začiatkom. Ale dúfam, že sa vám páčilo, no proste už som to vravel a za pár lajkov už dám novú časť. Takže čus.